Keď sa vám narodí dieťa, tak okrem toho, že sa vám úplne zmení život, tak začnete riešiť aj to, že kde kúpať veci na tú najzákladnejšiu potrebu. Teda detskú potrebu, no teda potreby, a to plienky. Lebo však logicky chcete ušetriť a z peňazí robiť čo? No kúpiť byty. Ale nie, teraz mimo tohto. Prirodzenou potrebou pri servise dieťaťa je ušetriť a nemať veci zbytočne drahé. A práve pri plienkach veľmi dobre vidieť taktiku obchodných reťazcov. Zoberme si tak chronicky dobre známe Pampersy, o ktorých už počul asi každý z reklamy. Široko ďaleko sú vždy najlacnejšie v nemeckej sieti DM, pričom sama DMK to v rozhovore priznala, že snaží sa túto cenu tlačiť vždy čo najnižšie, aby skrátka vyhrávala aj voči takým gigantom ako je napríklad Alza. Samozrejme, priamo to nehovorí, ale hovorí o chudobnejších skupinách obyvateľstva, voči ktorým plienky nechce zdražovať. To je úplne v pohode dôvod. V dobre fungujúcom kapitalizme. Naplňať svoje biznisové ciele a popri tom pomáhate ostatným. A aký je teda biznisový dôvod? Pomerne jednoduchý. Zákazníkmi DM-iek sú väčšinou ženy a navyše plienky sú vždy na konci predajne. Je to rovnaká taktika ako pri reťazcoch a pečive. Musíte skrátka prejsť celý obchod a popri tom si spomenúť na XY ďalších vecí, ktoré chcete či nechcete kúpiť. A takto jednoducho vás cenovou politikou a miestom dostane DMK do predajne a donúti utracať. To samozrejme vidieť aj v tržbách a ziskoch.